Dobrý deň, ľudia. Dneska som natočil ďalšie video. Idem natáčať. Aspoň. Pôjdeme sem. Vyberám si nejaký dom. Dám si tento dom. Prepáčte, tam mi padol teraz trošku mobil. Tuto si urobíme štúdio. Toto. Mám toto. Tu dám sem. Tak, nie. Presne tak. Alebo urobím to tuto hore. Ale tak to nie. Kde ono? To si nevšimajte tento rebrík. To mi som už len tak dodal. I prečo mi to tam nejde teraz dať? Zase mi to dalo za stenu. Ale prečo mi to dáva furt za tú stenu? Žuj. Bo keď to urobím takto. A ešte raz to musím urobiť, lebo teraz mi to nevyšlo veľmi. Tak. PS5 tu dám sem. Tak. Mobilný telefón dám sem so stojanom. Sem dozadu zase dám green screen. Dobre. Ten rovnaj. Bo nie. Dám si kameru.
Tak. Vlastne takto zase nie. Musíme ísť z druhej strany. Tak. Potom prejdete na svetlo a dáte si toto. Tieto, ak chcete svetla. Ja si dávam tieto. Aj sem. Tie potom si prefarbíte, na akú farbu chcete. Čo? Červená je moja obľúbená. Určite ti niekto robil v tých videách, keď ty šomreš pod nos. No a teraz som si to prefarbil. Ešte sem si dám server, aby mi išiel počítač. Bo to je asi najhlavnejšia časť. Ten si dám sem. Takto vyzerá môj herný setup v Brookhaven. Keď chcete, tak moje meno na Robloxe je Simon123. No, Simon Tryhard 7, to je moje meno na Robloxe. A ešte sa môžeme ísť pozrieť po okolí. Odmietneme. Dobre. A teraz si vyberám asi nejaké auto. To zrovna nie, dám si toto. Prídem sem, dám si toto. Tak. A ideme. Ideme sa pozrieť na... Tu neviem, čo sa práve deje. Ja aj tak na benzínku. Toto potom je taká jedna tajná miestnosť, sa mi zdá, že tuto. Áno, tuto. A tuto, keď hráte so svojimi kamarátmi schovávačku, tak tu sa môžete schovať. A ešte vám ukážem moje outfity, takže toto je môj prvý outfit, môj druhý outfit a toto je môj tretí outfit. A ja idem odtiaľto preč. Idem sem. Viete, čo som včera dával tú tajnú miestnosť? Tak som zistil ešte o jednej tajnej miestnosti, ako sa dá, no nie tajnej, to stačí ísť do banky a zobrať si jednu kartu, tam nájdete aj bitcoiny, aj zlato. A mne zlato nejde vykradnúť, neviem z akého dôvodu. To je policajná stanica, väzenie a také, škola, obchody, nejaké. A hento tuto, to je banka. A poradte mi, napíšte mi do komentárov, čo by som mohol ako video natočiť za ďalšie, lebo neviem, čo mám natáčať, tak teraz som natočil Brookhaven. A potom mi napíšte do komentárov, čo mám natočiť ďalej. A potom natočím to. A chcel by som dosiahnuť 15 odberov, takže ak ho ešte nemáš, tak klikaj na odber. Lebo fakt som dosiahnuť tých 15 odberov. Už mám 10. A
Ešte tuto je letisko, ktoré nefunguje. Bo keď pôjdete do lietadla, tak to nefunguje. A tuto asi ukončíme toto video, lebo už není veľmi čo robiť. Potom natočím part 3 niekedy. Ešte neviem kedy a zatiaľ ahojte.